Vítam vás pri druhej epizóde o hororových postavách. Dnes sa znova ponoríme do sveta hororových filmov a pozrieme sa na tie najikonickejšie hororové postavy. Ak si nevidel alebo ak si nevidela prvú epizódu, máš ju v popise tohto videa alebo teraz v pravom hornom rohu. Ghostface je tak ikonický, že väčšina z nás prirodzene predpokladá, že jeho maska bola vytvorená pre film Vreskot, Ale táto maska bola prvýkrát vyrobená ako jednoduchý halloweenský kostým v roku 1992. Skutočnosť, že bola táto maska voľne dostupná v reálnom svete, zdôraznila, aké to môže byť, keby si ju nasadil skutočný psychopat a po premiére filmu Scream bola táto maska veľmi populárna, ako aj slasher film, ktorý ho preslávil. Stal sa kultúrnym fenoménom. Mike Myers alebo Jason Voorhees boli k dispozícii po celé 10 ročia, ale tieto ikonické postavy boli vždy len konkrétni ľudia. Ghostface mohol byť ktokoľvek. Horor Scream a ikonický záporák Ghostface slúžili ako most medzi hororovými filmami a skutočným životom a myslím si, že Ghostface to vyjadril dostatočne. Mohutný kanibal s motorovou pílou, ktorý nosí trhané, vysušené masky, vyrobené zo svojich obetí. Je to maniakálne stvorenie, ktoré zabíja vo filme Texaský masakér motorovou pílou. Brutálna divokosť Leaderfacea, zmiešaná s jeho zakrpatenou kognitívnou mechanikou, spája náznak tragédie a psychopatie. Zvuky motorovej píly z diálky vyvolávajú paniku. Ak sa chcete vyhnúť napichnutiu na háčik, na meso, utečte. Leatherface je súčasťou ikonickej éry hororu 70 rokov a svojou krvilačnosťou by mohol všetkých svojich rovesníkov zahambiť. Krsný otec upírskej kinematografie Nosferatu začal ako neautorizovaná adaptácia románu Brema Stokera Dracula z roku 1897 a skončil jedným z najvplyvnejších hororových filmov, aké boli kedy natočené. Max Schrech podáva jedno z najlepších nemých výkonov tohoto žánru, ako Grove Orlock, upír v Transylvánii, ktorého prekvitajúce city k manželke realitného agenta majú desivé a tragické následky. V tomto filme bola bohatá atmosféra na tiene a ostrý kontrast medzi svetelnými a tmavými priestormi vizuály orlokovho tieňa, ktorý sa plazí po stene, alebo kamera hľadiaca na orloka, budú navždy ikonickým skúšobným kameňom hororového žánru. Teror celého filmu je zabudovaný do jeho remesla, čo z neho robí vzácný nemý film, ktorý neprestáva strašiť ani v reálnej dobe. Asi najviac známe na tomto filme, a pre Slovákov potešujúce je to, že sa nakrúcal na oravskom podzámku. Každý film zo série Conjuring vrátane spin-offov Annabelle bol údajne založený na skutočnom príbehu. Ale čo démonická mniška Valak? Dobrodružstvá Edda a Lorraine Vorenovcov inšpirovali niekoľko hororových filmov od Amityville Horror až po sériu Conjuring. Hoci film Mníška nie je založený na skutočnom príbehu, aspoň nie takým spôsobom, ako sme ho mohli vidieť, poslúži ako akýsi pôvodný príbeh pre démonickú entitu, ktorá prenasledovala Lorraine vo filme V zajatí démonov 2. Producent tohoto filmu, James Wan, hovorí... Myšlienka, že niečo, čo sa považuje za posvetné a čisté ako mníška, by sa mohlo prejaviť takým zlým, nadprirodzeným spôsobom, znepokojuje ľudí na veľkej úrovni. Originálne meno démonickej mníšky je Valak, avšak od skutočného mytologického démona sa veľmi líši. Často býva zobrazovaný ako jazdec na dvojhlavom drakovi, vedúcom 30 légií démonov, ktorý na seba berie podobu malého chlapca s krídlami. Táto jeho nevinná podoba je v konečnom dôsledku oveľa strašidelnejšia ako démonická mníška vo filme Conjuring 2. Podbu mníšky získal Valak po inšpirácii z prípadu Eda a Lorraine Vorenovcov, kde vyšetrovali prízraky mníšky a kňaza, ktorí spolu mali sexuálny vzťah. Viac sa dozviete v mojom videu o neznámych prípadoch Eda a Lorraine Vorenovcov, ktoré máte prihodené v komentári. Rafinovaný sériový vrah a gurmán Hannibal Lecter Lekter mal neľudskú kontrolu nad svojou myslou a telom, ako aj nadpriemerný čuch. Tiež sa zdalo, že zabíja takmer bez viditeľnej patológie, aspoň na začiatku. Hannibal Lecter sa narodil 20. januára 1933 v juhovýchodnej oblasti Litvy do rodiny s veľkým bohatstvom a ušlachtilou krvou na oboch stranách. Jeho otec, Grof Lecter, bol priamým potomkom germánskeho bojovníka Hannibala Grima a predkovia jeho talianskej matky vládli Milánu viac ako dve storočia. S takouto rafinovanou rodinou sa Hannibalovo vzdelanie začalo skoro a jeho učitelia rýchlo objavili jeho úžasný intelekt, ako aj talent na učenie jazykov. Začiatok osobitého kódexu Hannibala Lectera neskôr v živote pre výber jeho obetí sa začal vtedy, keď sa zameral na tyranov, ktorí ho šikanovali. Hannibal je skvelý psychologický odborník na liečbu pacientov, ktorí majú podobné zmýšľanie ako má on. Dá sa povedať, že má rozdvojenú osobnosť. Je to záchranca, ale aj krutý kanibal. Úloha lekára dáva Hannibalovi príležitosť zachrániť ľudí. Vďaka svojmu vysokému IQ môže Hannibal ľahko analyzovať psychologické zámery druhých, no jeho temná stránka je veľmi znepokojujúca. Je veľmi pokojný, vynaliezavý Racionálny, intelektuálny, no zároveň nenávidí celý svet. Rád si pochutí na ľuďoch, a to doslova, aby sa týmto spôsobom, podľa jeho slov, pomstil celému svetu. Každopádne jeho príbeh a herecký výkon, ktorý tejto postave vdýchol herec Anthony Hopkins, ho zaradil medzi najviac znepokojivé a brutálne hororové postavy. Pokračovanie na budúce.